Tento bojový pokrik sme odkúkali, tuším, od dievčat z Michaloviec. Dúfam, že sa na nás nehnevajú. Florbal funguje na škole už pár rokov. Začal sa hrať ako alternatíva v malej telocvični, kde sa nemohli hrávať loptové hry. A keďže sme hokejový národ a florbal je školskou verziou hokeja, veľmi rýchlo sa uchytil. Najskôr medzi chlapcami a potom medzi dievčatami. Je to šport vhodný aj pre dievčatá, lebo je rýchly, behavý, kombinačný a takmer úplne bezkontaktný. Takže sa tu nestretneme s narazením na mantinel, bitkami alebo plúvancami na striedačke. Navyše v podaní dievčat má tento šport takú zvláštnu dievčenskú príchuť. Úprava výstroja a vlasov počas dôležitých zápasov je toho svedectvom. Proste dievčatá musia vždy vyzerať dobre. Zažili sme úspechy aj s chlapcami, napríklad 3. miesto v krajskom kole starších chlapcov. Ale tu je oveľa silnejšia konkurencia. Táto sezóna patrí dievčatám a je naša najúspešnejšia. 2. miesto v krajskom kole stredných škôl a postup mladších aj starších dievčat na majstrovstvá Slovenska, tak to už o niečom svedčí. Len veľká škoda, že mladšie dievčatá si na majstrovstvách Slovenska nezahrajú. Z finančných dôvodov sa táto súťaž neorganizuje. Dúfam, že to isté nepostretne aj staršie dievčatá a budú môcť si ešte raz posledný krát spolu zahrať. Sú totiž to skvelá partia, vedia sa úžasne povzbudiť, keď vyhrávajú, aj keď prehrávajú a dávajú do každého zápasu kusisko svojho srdca. A možno preto sú také úspešné. A ja ich mám veľmi rada. Florbal. Prečo florbal? No prečo? Prečo si práve florbal vybrala? No, lebo je to rýchla hra a je to kolektívny šport, takže tam musíme všetci spolupracovať spolu. Musíme sa poznať dobre. Peťka, najradosnejšia chvíľa vo florbale? Keď Katka dobre zachytá góly, teda strely proti hráček a samozrejme keď dáme gól a vyhráme. Keď sme vyhrali. Ktorý zápas? Mám hovoriť konkrétne, tak tento. Dominika, dávaš často góly? Na koľko hrám v obrane, tak nedám moc góly, ale dneska som dala jeden gól. Áno. Na koľko? Pani učiteľka tu ešte. Miška. Pani učiteľka, vy ste večica? Je pani učiteľka nervózna? Neviete ako, počkajte? Názorná ukážka, hej? Najväčšia florbalový úspech je, že sme sa dostali do celoslovenského kola a ja som na vás tak strašne pyšná. Aj na vás, pani učiteľka. My vás všetci ľúbime, áno, a dáme to, dúfam, že to dáme do toho kola, áno. Koľko si dala dneska gólov? 3. Boli dôležité? Ani moc nie, podľa mňa. Každý jeden je dôležitý, nie? Ako sa to vezme, keď sme dali viac počet gólov, tak to zanikne docela. Aj keď sme dali 11, tak 3 z toho není moc veľa. Čo povieš na túto partiu, dievčat? Je to geniálna partia a veľmi som rada, že som si s nimi mohla zahrať.